to. No ale ja chcem dať všetko na poriadok, jak má buď. A to chceš jak spraviť už teraz? No tak, spustence. Medak sa voľa podal. Voľa? Ale nie mojim pričinením. Nie, to sme my. Zajtra môžeme ísť vedno do poľa, skalu napravíme, jak má buď. No. No a ja ti za to od ránu dám. Co, po tvare? Nie, ružita. Thank you.